s challenge. Ja tu mám samozrejme moje klasické palety, všetky farby v podstate a krabicu rúžov, rúže, nebo moc. Doniesla som si pre istotu aj štece, ktoré budem používať. No uvidíme. A prebiehať to bude tak, že ja na TikToku si čo vám zastrihnem Color Challenge, že ranking a vyberieme si zo pár farieb. Dúfame, že nás to nesklame. A podľa tých farieb, čo vyberiem, si spravím dnešný make-up. Dobre, kúknime sa na to, bude to zábavné. Že čo sa mi zmestí. Takže túto oranžovú, alebo tak svetlo oranžová, áno. Takže ako prvá farba bola úplne, že oranžová. Nedáme si to zatiaľ na líce, ale vyberieme si takýto štetec. A tá oranžová bola táto, mám pravdu. No. Túto oranžovú si dáme takto na pohyblivé viečka. Mohla som si aj zrkadlotónu zobrať, ale nezobrala som si. Ideme experimentovať, musím to takto podľa pocitu. Inak ja strašne veľa vecí. Donesiem sa zrkadlo, donesiem. Dobre. Počkaj chvíľu. Pozri sa, že aj toto tu máme, no. A vy, čo som chcela, že ja hrozne veľa vecí, napríklad farbenie vlasov, so zažmorenými očami som chcela povedať. Strašne veľa vecí tak robím. No. Z intuícií a z pamäti proste. Ja si neviem alebo zapliec nejaký prkoč, alebo všeobecne, keď ja si robím nejaký účes, tak ja si zažmúrim oči, predstav si pred zrkadlom. Už v finále si pozriem no. Sranda, že? Tak, vravím už veľa vecí. No, túto oranžovú sme si dali na pohyblivé viecka. Ideme ďalej. Svetlo oranžová. Tá tyrkysovo-zelená. Tyrkysová. Bereme si tento štetec, lebo pôjdeme na vrchné. Bude to sranda, ale mám pravdu, keď si poviem, že táto to mohla byť. Môžeme si dať aj túto, ak ty povieš tak, ale to by bola veľmi svetlá. Tyrkysová. Počkaj. Ideme na vec. A dáme si ju na vrch. Bože. Chcela som toho menej, som si nemyslela, že až také silné to bude. Čo ani nevadí. Ideme si to teraz takto, že troštilinku rozložiť. Už nevadí. Tak. Táto tyrkysová. Počkajte si, najskôr si ju nanesiem sem. No tak, ale táto je riadne intenzívna farba, bože môj. Môže byť, že až štetec je lepší. Plochy a takto sme si to nejako. Inak základ mám na tvári, základ úplne, že základný make-up, no. Sme na rovnako, že môže byť trošičku
Ešte sa. Dobre. Kyselozelená. Červená, krásna. Červená je tretia farba. Červená, ja to chcem využiť teraz, túto červenú. Okamžite, lebo som si nedala nič na lica. Ja to využijem, lebo nemusí prísť, vieš, nemusí už prísť, čo spravíš potom. Tu si. Vidíš, no a ideš. Nie za to, ale vlasy mám všade. Inak chcem sa dať odstriať, predstavte si. No, chcem sa dať odstriať. Lezie mi tam na verby. Zbytočné, nemám dlhé vlasy, keď ich mám stále iba vypnuté. A okrem videí si vôbec nerobím účesy. Asi sa toto už, čo mám od mojej Zlatky, už je to zafarbené od farby, no. Červená. Tak, máme. Červená. Dvakrát červenú použiť. Dobre, ešte dobre, že som si nedala na tvár. Znova červená. Znova červená a pôjdeme teraz. Využijem rýchlosti, lebo nedá sa svietiť. Ono to vie oklamať, pozor. Červená, dostatočne červená. No. Čakaj, trošku menej. Krásna červená. Môže byť. Tak. Červená. Dvakrát tyrkysová, bože. Dvakrát tyrkysová. Akože, sorry, vážne sorry, ale že znova tá tyrkysová soráč. Počkaj, nie, takto som to chcela. Dáme si to úplne na spodné. Takto. Bude to ako bež, no, spodná línia. Normálne mi nevedelo už dať čiernu, alebo čo. Čakaj. Inak pekne to kreslí toto. Tu si to musíme ešte trošku tak do vysoka, lebo tam to máme menej. Čakaj. Tak, tu som to myslela. Vidíš to, alebo nevidíš? Nemám tu normálne svetlo, takže to je normálka. Áno, táto strana je už dobrá. Tuto ešte myslím tak. Čakaj. U mňa je to ťažšie, lebo ja musím aj na vaky dávať pozor. Môže byť, nie? Môže byť. Dobre. Ešte raz mi príde niečo, tak to už naozaj. A hnedu. Dobre, a hnedu. A hnedá je. Použijeme moje starú paletu, myslím. A zoberieme si taký väčší štetec. Vyskúšame experiment celý čas, mi škrká v prúhu, nechápe. A vieš čo myslím? Trošku si môžeme ešte dať. A ideme to teraz
som zobrala preč. Tak, normálne ako maľbu, keď je, chápeš, toto je nedá teraz, chápeš to. Ako keď obraz maľuješ. Môžeme si trošku. Chápete? Takže toto je dneskažší make-upík. Na budúce môžeme experimentovať už viacerými, si myslím, farbami, že? No, napíšte svoj názor, čo poviete, je to príliš silné, alebo